raz, tu je Peter a pri dnešnom videu si ukážeme taký pokec o tom vlastne ako fungujú generátory v hrách, ako je napríklad Minecraft a iné survival hry, ako vlastne sa dokáže generovať svet a tak podobne. Na začiatok by som vám predstavil nejaké tie základy o funkciách, troška to uprášiť. Sice nie som úplne dobrý v matematike, ale týmto veciam celku dobre chápem, takže ich viem aj dobre vysvetliť. Čo je základom funkcie? Obyčajne ste sa v škole určite na základke učili nejaké dvojrozmerné funkcie, kde vlastne máme rozmer x, ktorý pokračuje doprava, a rozmer y, ktorý vlastne pokračuje smerom hore. V terminológii vlastne ITčkárskej obyčajne to pokračuje smerom nadol, aby sme to mali vyjasnené, čo vlastne sa týka generovania rôznych funkcií, proste je to invertované, čo sa týka herných engineov a tak podobne, ale dáme tu y teda hore. Takto, nechce sa mi to písať na klávesnici teraz, takže to len tak našrtnem. No a dáme si tu nejakú funkciu, povedzme takúto, nemusí to byť sinus, to je jedno, nepredstavujte si pod funkciou iba sinus, môže to byť akákoľvek funkcia. Čo vlastne ale základom funkcie? Dokážeme sa opýtať vo funkcii, povedz mi, proste sa opýtame tej funkcii. Povedz mi, aký je y v tomto x-ku. Vidíte na osi x. Povedzme, že tuto je 0,5, tak ja sa opýtam 0,5, aký je y. A my vidíme, že je tam povedzme 0,7. OK? Teraz sa opýtam, aké je v x-ku 4. Aký je tam y. A vidím, že je tam 0,3 približne. Hej? Môže byť. Keď si to tak predstavím. Teraz sa opýtam minus 5 alebo tak a tam mi zase vráti, že je to 0,4 napríklad. A toto je vlastne ten základ toho, ale nemôžem sa opýtať, že vráť mi x, kde y bude 5. To sa nedá, pretože vidíme, že 5 je na viacerých miestach. Tuto vidíme, že je 5, povedzme tu v strede, ale zarovno toho máme aj tu niekde. Tu máme 5. To sa nedá spätne opýtať, OK? Čiže to je taký ten základ funkcií. Máme tam viacero parametrov, ktoré musia byť dané a nedá sa na ne spätne opýtať. Jednoducho dá sa opýtať iba na ten jeden parameter. Dá sa vypýtať takto funkciou. Ja si to dám ignorovať. A o čo vlastne ide v hrách? Tam už sa používajú viaceré rozmery, to už sa nedá nakresliť dobre do 2D, tak na to použijem taký starší 3D program, celkom mi vyhovoval. Tentokrát ho použijem viac než Blender. Takže si to našrtneme tu, povedzme, že si spravíme grid 8x8. Predstavte si to ako Minecraft svet, alebo dáme tam 16x16, že ideme jeden chunk z Minecraftu, hej, na ferovku. A to scalenem na 16, 16, 16. Dáme takto. Povedzme, že teraz to na chvíľku pauznem a vymalujem to, jednoducho tam poznačujem to a nastavím tam, aby ste videli, akože toto je tráva, tuto budú kamene niekde alebo niečo. Jednoducho nejaké biomy spravíme na umelú. OK? Alebo vám to ukážem aj takto na videu, nebudem to robiť jednoducho na pauze. Tak toto jednoducho nastavíme, aby ste to videli, že môžete si to vyskúšať tiež. Tuto povedzme označíme tú časť. Dáme si tam sivé, hej, že tu začína nejaký biom, proste hornatý. A môžete tam mať nejaké skaly alebo čo, tuto zase pod vodou bude, OK? Povedzme, že tuto začína swampland, si predstavte. A pod vodou tam bude sivá hlina, no toto som nevybral zrovna dobre. Tuto není moc materiálov, je to proste na prd program, ale ako ukážka to bude stačiť. Čiže dúfam, že je to len na pochopenie. No. A teraz, čo vlastne očakávame od funkcií? Očakávame, že nám pomôžu vygenerovať dané súradnice. Čo som si ako menší myslel, bolo to, že jednoducho môžem spraviť obrázok, OK? Pretože v hrách sa to generuje tak, že každý ten chunk je len akýsi obrázok. Keď sa na to pozriete zhora, môžete to vyzobraziť výškou. Môžete tam vyzobraziť šum. Môžete si povedať, čím tmavší bod tam dám, čím tmavší pixel, tým vyššie to bude. Na takomto princípe pracuje aj Unity Engine. Keď si idete kresliť v Unity 3D mapu, dokážete ju vyexportovať do obrázka, ktorý má rozlíšenie tej mapy a tam čierny bod znamená vlastne vyššie miesto, pričom biely je nižšie.
Tuto je to však troška iný problém. Keď sa tak pozrieme, asi zoberiem takto tento nástroj. Môžem si označiť tieto, jednoducho toto, čo má byť pod vodou. No tie som zrovna nechcel, ale dobre, to je jedno. Povedzme, že toto má byť pod vodou, toto bude troška hlbšie. Ja som si myslel najprv, keď som bol menší a keď som začal programovať, že vlastne mi bude stačiť na to začať od nejakého náhodného bodu, povedzme od stredu mapy a tam si povedať, že teraz ďalší bod, že určím tento, že bude mať výšku 128 povedzme, hej, taký zlatý stred. 128 z 256 a tuto si poviem, že vyber si náhodný bod naokolo a tam mu pridel, že bude proste buď to rovnaký, alebo tam bude určitá pravdepodobnosť, že bude o 1 väčší a ešte menšia pravdepodobnosť, že bude o 2 menší, alebo že bude zase menší naopak. Ale to bola absolútna sprostosť a neskôr si ukážeme prečo. Vlastne takto som si myslel, že to môže nejak pracovať, podobne ten generátor. Vlastne to generovať postupne, ale ako vidíte je to taký myšmaš, že z toho by vznikalo niečo takéto, že by tam boli také trhliny náhodne, lebo tu zase to môže skočiť nižšie. Takže ako to vyriešiť? Dá sa to riešiť jednoducho a táto funkcia sa volá Perlin Noise a to vlastne je jeden z tých začiatočných princípov 3D hier a generovania map. Vlastne tu vidíme, že opýtame sa na súradnicu X a Y, to sú tie dané súradnice, ako som vám tam hovoril v tej funkcii predtým. Mali sme tam súradnice a ja sa môžem opýtať, že aký je y na tomto x, tak tu sa opýtame, na tomto obrázku máme súradnicu x, y, tak ja sa opýtam na x, čo je 32 a y32, aká je výška, a tuto vidím, že môže byť tak 64 povedzme, hej, napríklad, alebo 50, to je jedno. Môže tam byť 50, na tomto, chápeme sa. A ja sa nedokážem opýtať, na ktorom mieste bude výška 50, pretože takých môže to by mohlo byť aj tu, môže to byť aj tu. Chápete, nedokážete jedným číslom vrátiť toto, čiže je to nevratné. Môžeme sa opýtať len na tieto súradnice. Teraz ideme skočiť na tie seedy. Vlastne prečo je každý seed v Minecrafte iný. No, je taká pravdepodobnosť, že neviem, či sa tá funkcia prenásobuje vlastne seedom, alebo či sa len pripočítava, alebo ako. Ale môže existovať pravdepodobnosť, že sa vám pri rôznych seedoch vygenerujú identické svety. Neviem teda fakt, ako je to v Minecraftu, ale pri niektorých hrách, ktoré neriešia ten generátor až tak, sa to môže stať. Čo vlastne je základom tohoto? Vidíme, že ono to má tiež nejaké súradnice. Tu je 0,0, povedzme tu je 512, 512 súradnica. Ale tak vy tým seedom môžete povedať, že nebude tuto 0,0. Ty začneš tuto pri 5000 a 5000, hej, a tam zase ten šum bude úplne iný. Vy začnete na iných súradniciach, začne sa to generovať od úplne iného miesta. Čo sa týka tohoto, určite tam nepoužívajú iba obyčajný Perlin Noise, určite proste to je človek, ktorý je geniálny, hej, ktorý dokáže vytvoriť nejakú takúto vec, pretože tam už sa ide fakt do tuhého. Takže Notch určite vytvoril na to geniálnejšiu funkciu, ktorá dokáže rátať aj s biomami a podľa toho tie výšky generovať. Prípadne možno to vygeneruje niečo takéto najskôr a potom ten biom. Ale zase sú to len obrázky a tieto obrázky sú generované funkciami, čiže tam vidíme dôležitosť matematiky a informatiky. Čo sa týka toho ďalej, vlastne môžete tam jaskyne a podobné veci generovať neskôr. Hej, to si nemyslíte, že je to základnou funkcie. Tieto funkcie generujú len povrch, ako vidíte. Tie jaskyne a podobné veci, to zase prichádza tým seedom. Zase seed sa tam využije, recykluje sa, ako to posunutie tohoto Perlin Noise sa použilo na začiatku, zase sa použije na to, aby to bol nejaký seed pre funkciu, ktorá generuje tie jaskyne. A používa sa tam ďalší rozmer, ktorým sa toto pregeneruje jednoducho ako diera do zeme napríklad. To isté sa môže použiť pri stromoch. Použije sa určitý seed, ktorý znamená vlastne napríklad nejaký koeficient pravdepodobnosti toho, že niekde vyrastie strom. A tak podobne. Dúfam teda, že som vám objasnil týmto dosť vecí. Ak by ste mali nejaké ďalšie otázky ohľadom tohoto, prípadne nejaký námed na ďalšie video, kľudne vám to môžem skúsiť vysvetliť ako vývojár. Aspoň
taký pokročilejší vývojár si myslím, že som v herných enginoch. Čiže viem vám vysvetliť celkom dosť toho, rozmýšľal som nad AI ako umelá inteligencia a podobne, čiže plánujem spraviť nejaké videá, ak sa na to nájde čas, jednoducho čas. Čas je ťažšie si nájsť. Takže uvidíme sa možno pri ďalšom videu, ahoj.